štúdiu televízie OTV vítam Karola Farkašovského, odborníka na komunikáciu a taktiež publicistu. Vítam vás, dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. Pán Farkašovský, hneď v úvode priama otázka. Spĺňajú slovenskí novinári základné novinárske predpoklady, alebo položím to inakšie, riadia sa podľa vás novinárskou etikou? Žijeme momentálne v takej zložitej dobe, plnej chaosu a zmetkov. My sme si vlastne nastolili také pokročilé štádium všeobecného ohlupovania ľudí a národa, v ktorom samozrejme médiá zohrávajú veľmi dôležitú úlohu. Hovorím dôležitú v úvodzovkách, pretože mnohé médiá sa namiesto toho, aby informovali ľudí, vydali na cestu takej spoločenskej nadpráce, a namiesto informovania ľudí ovplyvňujú. Čo je teda spreneverenie sa tomu pôvodnému poslaniu. No a samozrejme, tie médiá sú tvorené žurnalistami a nedá sa hovoriť, že všetci žurnalisti a všetci novinári patria do jedného vreca, lebo sú medzi nimi aj naozaj poctiví, naozaj veľkí pracanti, veľkí profesionáli. Ale povedal by som, že z tých 80%, ako sú tam veľké otázniky nad tým, čo ste dali otázku, či naozaj naplňajú profesionálne štandardy alebo naplňajú tie etické požiadavky, ktoré sa na novinárskú prácu, ktorá ani nie je práca, ale je to poslanie, kladú. Takže je to diskutabilné, nedá sa to en bloc charakterizovať, že je to zlé alebo dobré, ale myslím si, že nie sme na ceste, ktorú by som nazval dobrú. Doplním svoju otázku a budem trošku konkrétnejšia. Prednedávnom televízia Markíza označila protestujúcich ľudí v Bratislave za dezolátov, čo bolo nielen profesné, ale aj morálne zlyhanie televízie. Nedá mi nespomenúť v tejto súvislosti prelom leta jesene 1998, kedy dav ľudí skandoval práve pred budovou tejto televízie: Markízu si nedáme. Boli to aj vtedy dezoláti pre túto televíziu? V prvom rade treba povedať, že slovo dezolát je slovo, ktoré je veľmi znevažujúce, veľmi hanobiace a absolútne nepripustné v televízii a nepripustné ani v ľudskom, medziľudskom kontakte, lebo má takú veľmi negativistickú a negatívnu konotáciu. Ako vieme, toto slovo použil minister vojny, ako ho volajú, prvýkrát v súvislosti s označením ľudí, ktorí protestovali proti povinnému očkovaniu. Tak vtedy nazval dezolátmi, opicami a potom prišlo ešte lúza a podobné veci. Každopádne televízia si nemôže dovoliť, televízia celoplošná, ale ani regionálna, ani lokálna si nemôže dovoliť v titulku uviesť takéto slovné spojenie dezoláti v uliciach. Ono vyvolalo to obrovskú vlnu odporu, samozrejme, aj u verejnosti, aj u odborníkov, aj v mediálnom prostredí. Televízia sa síce ospravedlnila, ale to je málo. Lebo ten, kto pozná proces televízneho vysielania, tak vie, že nebola to chyba toho redaktora, toho chudáka, ktorý robil tú reportáž priamo na mieste, lebo on si odrobil svoju robotu. Ja som to videl viac menej profesionálne, nedá sa mu čo vyčítať, ale chyba nastala vo vnútri televízie, to znamená v redakcii, respektíve v réžii a u ľudí, ktorí zodpovedajú za vysielanie, to znamená editor, režisér, strihač, grafik a tak ďalej. Keď dáte titulok, ktorý nekorešponduje alebo má takýto negativistický význam, tak ten titulok sa dá dať preč počas vysielania. Lenže oni to nedali preč a nechali to svietiť, ten titulok, počas celej reportáže. A tu presne toto je ten problém, ktorý bude asi posudzovať Rada pre vysielanie a retransmisiu, ponovom Rada pre mediálne služby. A dostala podľa mojich informácií už viac ako 100 podnetov, takže bude to podľa všetkého buď mastná pokuta, alebo podľa mňa by tam mohlo hroziť aj odňatie licencie. Ale samozrejme, ja nechcem prejudikovať rozhodnutie rady. Ale určite to je nepripustné, nemiestne. Navyše, televízia sa týmto vlastne ako keby stotožnila so slovníkom ministra vlády, ktorý použil síce v inej súvislosti slovo dezoláti, ale to je vyjadrenie postoja televízie k takémuto vyjadreniu ministra. A televízia Markíza, pokiaľ viem, nie je žiadna provládna televízia, lebo je vedená v zákonných medziach a normách ako komerčná televízia. Takže aj z tohoto dôvodu treba trošku kritickejšie pristupovať k takému
prešľapu a k takémuto lapsusu, lebo jednoducho označenie dezolát a dezoláti v uliciach je nie že príkre, je to prehrešok voči nie že voči etike novinárskej, ale voči elementárnej ľudskej slušnosti. A paradoxom je, že medzi tými tisíckami ľudí, ktorí prišli pokojne demonstrovať, využívajúc svoje demokratické právo, boli určite stovky, ak nie tisícky divákov televízie Markíza. Čiže vlastne médium hanilo svojich vlastných divákov, v určitom slova zmysle. Či už vtedy, alebo teraz prostredníctvom protestov ľudia vyjadrujú určitú nespokojnosť niečím alebo niekým a bojujú za svoju lepšiu budúcnosť. Úroveň nielen novinárov, ale aj samotných médií ako inštitúcií však na Slovensku padá, čo vidieť nielen v samotnom prístupe, ale aj v práci, ktorú vykonávajú. Je to podľa vás pre nich iba akýsi druh biznisu, zisku? Vytratil sa podľa vás to základné poslanie, novinárske poslanie informovať? No, máte pravdu, ja to tvrdím už posledných 5 rokov minimálne, že v tom smerovaní médií došlo k nejakému niedobrému posunu. Lebo médiá tu boli odjakživa na to a preto, aby ľuďom prinášali aktuálne informácie. Aktuálne, plnohodnotné, také, ktorým by ľudia mohli veriť. Že áno, stalo sa to tak, ako to vyznie v médiu, alebo televízii, alebo rozhlase, alebo v tlači. Lenže presne to ste pomenovali aj v otázke, že nastúpili tu isté finančné limity, ktoré médiá musia akceptovať, lebo veď tiež z nejakých prostriedkov musia žiť a zabezpečiť pre seba to živobytie. Ale určite by sa nemali spreneveriť svojmu základnému poslaniu. Ale nastáva tu taká situácia, zoberiem si príklad z obdobia covidu. Vieme všetci, aké to bolo ťažké a vlastne tie médiá sa priklonili na stranu provládnej alebo vládnej propagandy. A navyše vláda mala určitú líniu, očkovanie je sloboda a podobne. To znamená propagovať očkovanie ako povinné očkovanie, očkovanie vôbec, vakcíny a túto tematiku. A chýbala verejnosti tá druhá strana mince. Chýbala skupina odborníkov, ktorých by pozvali do televízie a ktorí by zastávali iný názor. Tu nejde teraz o hrotenie nejakej spoločenskej atmosféry a konfliktov a podobne, ale tu ide o legitímne právo diváka a človeka občana poznať stanovisko jednej strany a stanovisko druhej strany. Celá tá etapa covidu vlastne vyniesla na mediálnu hviezdnu dráhu 3-4 infektológov, ktorých striedali televízie a vlastne hovorili stále to isté. Ale my sme aj iniciovali napríklad občianskou petíciou voči vtedajšiemu riaditeľovi RTVS, pánovi Rezníkovi, takú požiadavku, aby RTVS ako verejnoprávna inštitúcia zorganizovala sériu okrúhlych stolov, do ktorých by pozvala odborníkov za očkovanie a odborníkov proti očkovaniu. Nie, aby sme vytvárali konfliktnú situáciu, jatrili tú spoločnosť a podobne, ale preto, aby diváci, aby verejnosť dostala odpoveď, relevantné odpovede aj z tej druhej strany na desiatky alebo stovky otázok, ktoré neboli zodpovedané. No odpoveď televízie bola taká, že no uvažujeme, rozmýšľame, pripravujeme, uvidíme a výsledok žiadny. Čiže ostalo to v tej jednosmernej polohe, v jednosmernej línii a samozrejme, že tí diváci neboli uspokojení a z toho vznikali aj konfliktné situácie a práve preto tá dôveryhodnosť médiá ako takého klesala. A to je problém aj iných médií, ktorí sa presne vydali touto cestou. Ako hovoríte, na mediálnej scéne nemáme len tie komerčné, ale máme tu aj verejnoprávnu televíziu RTVS, ktorá by to mala nejako balansovať svojim pôsobením. Vzhľadom k tomu, že ju financujeme my, občania, plní podľa vás svoju úlohu, aj keď ste už čiastočne naznačili? Jej úloha je stanovená zákonom. To znamená, to je jedno, aký je tam manažment. Samozrejme, môže mať svoje predstavy a projektové vízie a podobne, ale zákon jasne stanovuje, čo by mala tá verejnoprávna televízia a rozhlas plniť a ako by mali fungovať, lebo je to rozhlas a televízia. Pokiaľ ide o
RTVS ako také, sú tam veľké medzery v plnení tohto zákonom daného rámca alebo stanoveného rámca. A teraz, keď je nové vedenie, tak určite je legitímna otázka, či sa to odrazilo vlastne na fungovaní tej televízie, alebo čo vlastne vidíme, aký prínos toho nového vedenia. Tak zatiaľ vidíme len také kozmetické úpravy, že zdvojené moderátorské, teda dvojice, premixovanie týchto dvojíc a nejaké povinné personálne rošády v manažmente. Ale zatiaľ nejaké veľké zmeny v kvalite spravodajstva, v objektivite alebo v dôveryhodnosti zatiaľ nie sú. A čo ešte vieme, tak je plánované zrušenie trojky, teda tretieho okruhu televízie, čo považujem za nešťastné, pretože tá trojka má svoj význam, najmä z pohľadu tých starších divákov, aj z hľadiska tej umeleckej tvorby, ktorú trojka propaguje. A určite jej zrušenie by prinieslo možno úsporu nejaké 3-4 milióny eur, čo je z hľadiska rozpočtu RTVS takmer zanedbateľné. Ale problematický je okruh RTVS 24 podľa môjho názoru, lebo ten je ani nie programovo, ani nie koncepčne, ani systémovo, ani personálne dobre pripravený. Je to horúcou ihlou šitý projekt, ktorý ešte potrebuje čas na dozretie, ale bývalý riaditeľ, pán Rezník, to chcel odštartovať ešte za svojej éry, tak sa to udialo, ale už len taký príklad, že štvrtý okruh televízie RTVS 24 odvysielal hodinovú diskusiu prezidentky na festivale Pohoda, navyše s takým kontroverzným externým moderátorom, odvysielal trikrát za deň. Do obeda, na poludne a večer. To znamená, že tá televízia asi nemá dobre naplnený obsah, keď jedna relácia hodinová sa vysiela a opakuje trikrát do dňa. No tak ako je tam určite nejaký problém. A radšej to treba dokonale pripraviť, či už po programovej, obsahovej, technickej, personálnej stránky, koncepčnej stránky, a potom to odštartovať, aby to malo naozaj profesionálnu úroveň, ale nie takéto tápanie zľava doprava. Ako ste uviedli, RTVS má nového generálneho riaditeľa Ľuboša Machaja, ktorý nastúpil na svoj post zhruba pred 2 mesiacmi. Je to síce krátka doba, ale on nie je ani nováčik v mediálnej oblasti. A ak kandidoval na ten post, musel mať určitú predstavu, ako by chcel, aby tá RTVS vyzerala v budúcnosti. Darí sa mu to, ale vidieť už nejaké zmeny? Tak ja som bol zhodou okolností na vypočutí všetkých kandidátov a mám teda tú komplexnú predstavu, že čo vlastne tam ponúkali, akú víziu, akú stratégiu a podobne. Pán Machaj je dlhoročný vlastne rozhlasový pracovník, má obrovské skúsenosti tak z tvorivého procesu, ako aj z manažovania. Osobne neviem, či riadenie RTVS, či nie je náhodou pri veľké sústo v jeho prípade, ale lebo tie televízne skúsenosti až také veľké nemá. No ale samozrejme, každý má možnosť realizovať svoje predstavy. Regulárnym spôsobom vyhral to výberové konanie a môže realizovať svoju víziu. Ale samozrejme, môže to byť geniálny riaditeľ, sám toho veľa nezmôže. Čiže musí mať dobrý tím ľudí, s ktorými tú svoju víziu a tú svoju stratégiu dokáže pretaviť do života. To uvidíme, lebo teraz sa to ešte nedá povedať. Zázraky sa nedejú a zázraky sa nemôžu očakávať z večera na ráno. Majú možnosti, samozrejme, treba tam prekopať, urobiť audity vo jednotlivých pracovných pozíciách. A čo vidím ako obrovskú výzvu, je využiť vnútorný potenciál televízie. Lebo naozaj televízia aj s rozhlasom majú nejakých 2000 zamestnancov dohromady. A medzi nimi sa nájdú naozaj aj špičkoví novinári, ktorí ovládajú televíznu tvorbu, rozhlasovú tvorbu a majú obrovský tvorivý potenciál. A to je to cenné, čo môže využiť. A ako to využije, alebo ako to využijú v rámci manažmentu, to je už na nich a to budeme vidieť v skorom čase, alebo teda čoskoro. Ale zatiaľ nejaké dramatické zmeny, či už v spravodajstve, alebo v publicistike, nie sú. Lebo formát tých besied, mne napríklad chýbajú osobne besedy, diskusie televízne, ale nie typu Havran, alebo Do kríža, alebo o 5 minút 12,
ktoré sú štandardné diskusie, samozrejme ideologicky zamerané úplne odlišne, ale chýba mi diskusia, kde by bola účasť verejnosti. To je jedno akou formou, či štúdiu, alebo cez sociálne siete, alebo kombinovanie, ale kde by zaznel hlas ľudu, hlas verejnosti, lebo o tom je tá verejnoprávna televízia. Ona vysiela nie pre seba, ani pre horných 10 000, ale vysiela pre národ. A aby tam zazneli aj otázky naozaj také, ktoré ľudí trápia, lebo nie všetci moderátori sa pýtajú to, čo ľudí trápia, čo by sa pýtali ľudia. Bohužiaľ, lebo to je tiež individuálna profesionálna úroveň moderátorov, nie je to štandardizované a niektorí sú lepší, niektorí sú horší, niektorí sú poplatnejší, niektorí sú bojazlivejší, takže výsledky potom vidíme v tých televíznych diskusiách, kde keď to skončí, tak vlastne divák si nevie povedať, že aha, no tak čo vlastne som sa dozvedel, prospešné, užitočné, zaujímavé, neviem. Skrátka, bol to nedeľný folklór, ktorý sa skončil, chvála Bohu, ideme obedovať. Prostredníctvom médií získavame, alebo by sme mali získavať aj akýsi druh zábavy, vyplňame si ním voľný čas, vzdelávame sa. Tento fakt je určite nespochybniteľný, avšak popri tom všetkom médiá dokážu aj nebadane diváka manipulovať. Deje sa to napríklad v politickej oblasti, ale aj v oblasti reklam. Ako dokážu médiá podľa vás manipulovať divákmi a aké spôsoby sa na to využívajú? No, manipulácia je také vyššie štádium ovplyvňovania. Manipulácia sa nemôže diať okato, lebo to už potom je naozaj na hrane a potom už môžu nastúpiť nejaké sankcie v rámci kontroly mediálneho prostredia. Ale tá manipulácia môže nastať aj nepriamo a to sa deje bežne. Jednak napríklad výberom hostí. Keď máte frekvenciu, že v istých televíziách, teraz nebudem menovať konkrétne, ale vieme, poznáme ten mediálny priestor Slovenska, že vo väčšine diskusných relácií v televíziách sa objavujú ob 2 týždne stále tí istí hostia. Argument je ten, že sú to predstavitelia politických strán, ktoré majú neviem aké vysoké preferencie, lebo sú v parlamente a tak ďalej a tak ďalej. No a to je veľmi málo, malý dôvod na to, aby sme pozývali stále tých istých ľudí. Čiže mne tu chýba taký väčší rozptyl. Dobre, pozvíme aj politikov z jednej druhej strany, z jedného tábora, z druhého tábora, ale dajme k ním napríklad jedného experta. Ak sa bavíme o energetike, no tak pri všetkej úcte, pani Remišová, keď mi povie, že plynu bude dosť, no tak jej verím asi tak, ako že bude babie leto. Proste to nie je relevantné. Rovnako keď mi povie, ja neviem, predstaviteľ inej politickej strany, že áno, plyn bude, no tak mu môžem veriť, ale nemusím mu veriť. Pokiaľ by bol expert na energetiku, tak áno. Ale ich duel je politický duel. A mne chýba to, aby tam bola nejaká osoba, nejaká autorita, ktorá je autoritou expertnou, profesionálnou, a ktorá by to zastrešila, povedala, no tak nie je to celkom také jednoduché, nalejme si čistého vína, také a také sú podmienky, také a také sú očakávania, takáto a takáto je realita. A toto môžu ľudia očakávať. Čiže toto považujem za zmysluplný model televíznej diskusie, ktorá tomu divákovi niečo aj dá. Lebo tie diskusie, ktoré sú, tak divákovi skôr uberajú nervy alebo proste robia zle ľuďom, lebo im príde zle z toho hádania sa, konfliktnej situácie, skákania do reči. Stačí po nedávnu reláciu Na telo spomenúť, kde hovorili traja ľudia s moderátorom, a hovorili naraz, no tak keď hovoria traja ľudia, čo z toho majú diváci? No nič. Takže manipulácia môže byť jednak výberom hostí, manipulácia sa môže diať napríklad strihom spravodajských alebo publicistických šotov. Dnes už nie je problém nastrihať to tak, aby z pozitívnej reportáže vyšla negatívna reportáž alebo naopak. Samozrejme, to už sú také zámerné veci, ktoré sa môžu stať alebo môžu byť také jemné odchýlky. Ono stačí, keď tú pravdu, ktorú televízia donáša, keď ju obrátite alebo obrátite do iného uhla o 10-15 stupňov. Ono to bude vždy realita, ale už to bude modifikovaná realita. A tu vy podávate divákovi ako pravdu. A toto je to hrozné v médiách, že oni si osvojili patent na pravdu a na rozum. Žiadny novinár a žiadne médium nemá patent na rozum a nemá patent na pravdu. Pravda je hodnota, za ktorú treba
bojovať, ktorú treba poznať a poznávať, ku ktorej sa musí človek približovať a objavovať. To nie je otázka toho, že teraz dvojminútová reportáž, takto to je, toto je pravda, lebo televízia to takto tvrdí. A platí to, či už v súvislosti s covidom, vojnou na Ukrajine a mnohými aktuálnymi problémami, kde si médiá a podaktori novinári naozaj osobujú právo vystupovať bohorovne, a toto je pravda, lebo ja mám 26 rokov a už viem, kde je pravda. No, starovekí filozofi mali 50 rokov, 70 rokov a stále nenašli pravdu. A u nás sú bežní novinári, ktorí v 26 rokoch dokážu o sebe povedať s bohorovným výrazom v tvári, ja viem ako novinár, kde je pravda. Tak o tom si môže myslieť každý, čo chce. Dnes je to poskytovanie správ o mnoho rýchlejšie v porovnaní s minulosťou, keďže žijeme v tom online svete. Avšak nie všetky správy sú pravdivé, tak ako uvádzate. Ľudia na Slovensku sú však inteligentný národ a uchyľujú sa aj k iným zdrojom informácií, skôr k tým zahraničným. Myslíte si, že je to začiatok konca slovenskej žurnalistiky? Realita je taká, že podľa najnovších prieskumov 80% Slovákov hľadá informácie v online prostredí. 80%. 67%, pokiaľ sa dobre pamätám, ľudí vníma ako hlavný informačný zdroj televízie. Okolo 50% plus minus ľudí a populácie vníma ako najdôležitejší zdroj informačný pre seba sociálne siete. 17% ľudí považuje za zdroj tlačené médiá. Čiže z tohoto vidno, z tohto percentuálneho prehľadu vidno, že ako vlastne televízie postupne ale upadajú. Čiže ľudia už hľadajú alternatívu. Už majú dosť toho masírovania, toho ovplyvňovania a toho manipulovania. Lebo oni to podvedome cítia. Nie, predsa človek nie je hlúpy a vníma to, že tá televízia vám ponúka stále to isté a hustí tie kaleráby z oka povedané do hlavy. A napriek tomu, že už to nechce ten divák. No keď nechce, tak to jednoducho prepne alebo vypne. Veľmi jednoduchý manéver. No ale čo je dôležité povedať, je to, že pre ľudí je dôležité nielen nájsť tú alternatívnu informáciu, ale overiť jej pravdivosť. Lebo už potrebujú mať aj nejakú záruku, že je to dôveryhodná informácia. A v tomto si myslím, že mnoho novinárov zlyháva, že nemôžu stáť a nemôžu svoje meno vlastne dať ako záruku, ako garanciu dôveryhodnosti. Lebo robia nadprácu. A keď robím nadprácu, tak ťažko sa za informáciu postavím, že je to pravda, je to 100% a tak, lebo už sám viem, že keď to ovplyvňuje niekto iný z hora alebo z manažmentu, tak už to nemôžem garantovať svojim vlastným ja, svojou vlastnou osobnosťou a svojim vlastným menom. Takže otázka je nielen to, že kde hľadáte informácie a pokiaľ sa televízie nespamätajú, tak to bude strmhlavý pád. A už je najvyšší čas, aby sa vrátili k tomu poslaniu informovať a menej ovplyvňovať, lebo diváci sa na to môžu vykašľať potom. A nastane, nepoviem, že koniec, ale nastane záverečná éra televízii. A to potom bude pre nich katastrofa samozrejme a ľudia sa uchýlia úplne k novým typom médií, ktoré ešte vzniknú. Lebo televízia, dobre, televízia vznikla, je to fenomén doby, samozrejme, je to úžasná vec, obraz, zvuk, pocity, emócie, hudba a tak ďalej, pohyb. Ale nie je to jediné médium. Už z tohoto percentuálneho prehľadu vidíte, že už ľudia, už je koniec tomu zvyku, národnému zvyku, aký bol kedysi, donedávna, tak 8-10 rokov dozadu, keď v rodinách o 19. stíchol život, o 19.00, lebo všetci sedíme pred televízorom a pozeráme televízne noviny, správy, čo bude nové a tak ďalej. No dneska ako je to len taký mokrý sen, si myslím, televízny a dokazuje to aj počet ubúdajúcich divákov tých hlavných spravodajských relácií, že ľudia už majú iné zvyklosti. Už robia v záhradke, už niekto si robí projekt, niekto sa učí s deťmi a niekto si číta. Nebude sa proste obmedzovať na tú 19. hodinu a na to, čo vám televízia teraz povie. No nájdem si tie zdroje inde,
prečítam si ich alebo pozriem si ich vtedy, keď ja chcem a nebudem sa znásilňovať a prijímať všelijaké tie podmienky médií. To znamená, že televízia je ako keby obeťou svojej vlastnej neflexibility. Čiže keby bola flexibilnejšia napríklad ako rádio. Rádio kedysi bolo také, že keď vznikla televízia, všetci hovorili, že rádio zanikne, lebo je koniec. Lenže rádio je veľmi pružné, je veľmi dynamické a môžete ho počúvať v kúpeľni, môžete ho počúvať v aute, v práci, pri robote, v záhrade, kdekoľvek. Čiže všade prítomnosť toho média. Ale neviaže vám to médium žiadnu inú aktivitu. To znamená, neobmedzuje teda. Ale televíziu musíte sledovať, aj musíte to pozerať a vnímať a nemôžete popri tom robiť veľa vecí iných. Takže televízie ako také, pokiaľ nedôjde k nejakému spametaniu sa, tak naozaj si myslím, že začína sa aj čas ich odpočítavania. Pán Farkašovský, aký odkaz by ste zaslali divákom v závere našej relácie? Možno nejaké rady, tipy? Tak rady ťažko dávať, lebo každý človek má svoju predstavu o tom, čo vlastne očakáva od médií a od televízie, od novín. Ale pokiaľ by som mal tak vo všeobecnosti povedať, tak v prvom rade nemali by sme úplne všetkému veriť, čo je v televízii a čo je v médiách. To je poprvé. Po druhé, mali by sme to vnímať kriticky. To znamená aj u seba samých budovať takéto kritické myslenie a kritický vzťah k faktom a k súvislostiam, ktoré zaznievajú v médiách. Neuspokojiť sa s tým, že niečo vám ponúknú alebo niečo vám predostrú a teraz budem tomu bezbreho veriť, lebo veď áno, toto je propaganda oficiálna a ja sa s ňou buď stotožňujem alebo nestotožňujem, no televízia ma núti sa s tým stotožňovať, ja pritom nechcem. A z toho vznikajú veľmi kontroverzné situácie. Potom aj konflikty medzi ľuďmi v rodinách, priateľstvách, susedských vzťahoch a tak ďalej. Čiže je to zložitá vec. Poprvé teda byť kritický voči informáciám, určite si ich overovať aj z iných zdrojov. To znamená aj v tom online prostredí, v literatúre, proste vo všetkých možných dostupných aj zahraničných zdrojoch samozrejme. Nemali by sme byť ako ovce, ktoré s prepáčením spapkajú to, čo im gazda dá a čo im naservírujú médiá, ktoré sú do značnej miery poplatné tej oficiálnej vládnej propagande. Vidíme to teraz napríklad v súvislosti s Ukrajinou. Ako, áno, nie som ani protiukrajinský, ani proruský, ani naopak. Vôbec nie som za vojnu. Vojna je strašná vec, ktorá nepatrí do dnešného sveta. Ale pri informovaní a informovanosti o tejto vojnovej katastrofe a konflikte mi naozaj chýba vyváženosť. Pri všetkej úcte voči novinárom, voči médiám, voči komukoľvek, že tie informácie sú jednostranné. My sa dozvedáme, čo je nové v Kyjeve a na ukrajinskom fronte a čo požaduje zase teda ukrajinský prezident, ale nie je to vyvážené tým, že čo vlastne tvrdí Moskva alebo Kremeľ. Dajú tam po prípade americké stanovisko alebo britské stanovisko alebo EU stanovisko a to je tak všetko. No ale tak pýtam sa, prečo nie sú zase tie okrúhle stoly, kde nech nebrzdíme názory, nech nezarezávame diskusiu, dialog. Dialog je základná súčasť demokracie pre Boha. O tom by mali byť médiá, umožniť ten dialog. Aj keď je to, povedzme, nepríjemná otázka alebo nie je v súlade s nejakou celoštátnou propagandou, ale je legitimná. Ľudia sa majú právo dozvedieť, prečo vlastne vznikol konflikt na Ukrajine. Čo bolo za tým? Osvetli to, ozrejmi to z historického pohľadu, zo súčasného pohľadu, z perspektívy. Prečo nehovoríme o miery? Prečo stále hovoríme len o zbraniach? Proste dávať tým médiám impulzy a otázky, nech sa zameriavajú aj na takéto veci a potom začne stúpať tá dôveryhodnosť médií, lebo to je najväčší kameň úrazu aj u nás. Neviem, možno ste zachytili tú informáciu. Výskumný ústav pre štúdium žurnalistiky agentúry Reuters urobil vo februári jeden veľký prieskum svetový a 46 krajín skúmali, akú dôveryhodnosť majú v jednotlivých krajinách médiá. Hádajte, kde skončilo Slovensko? Tak prvý nie určite.
45. miesto, predposledné a už úplne na záver, ako úsmevnú príhodu poviem, že posledné sú Spojené štáty americké. U nás je iba 26% dôvera ľudí v médiá. No tak to je katastrofa. Najlepšie je na tom celosvetovom meradle Fínsko, kde dôveruje médiám, fínskym médiám 69% populácie. No a pýtam sa prečo. No, tu treba hľadať odpovede. Takže vrátim sa k tej vašej otázke. Slepo nedôverovať všetkému, čo zaznie v médiách. Snažiť sa nebyť ovca a vytvárať si svoj vlastný názor. Aj keď nebude dokonalý, ale bude to váš názor. Vy ho budete prezentovať, vy ho budete konfrontovať s argumentmi a poprípade ho aj meniť, lebo to nás povedie, to nás vedie ďalej na tej ceste aj demokracie, aj takej tolerancie ľudskej, lebo tu nám chýbajú úplne základné elementárne hodnoty. Všetko sa podriaduje tomu plazivému liberalizmu, ale ako keby sme prevracali náš život a médiá v tom asistujú veľmi intenzívne a ako keby sme upúšťali od tých našich tradičných hodnot, zodpovednosti, tolerancie, ľudskosti, rešpektu, úcty. K tomu sa my musíme vrátiť. To je cesta vpred, to je cesta ďalej. A nie ten marazmus, ktorý tu vládne, bohužiaľ aj vďaka mnohým médiám. Nehovorím, že všetkým, ale vďaka mnohým médiám, ktoré sa dali do služieb, poviem to, oligarchov a zastrešili to dážnikom nejakej prozápadnej alebo proatlantickej propagandy. A toto nie je dobrá cesta, lebo to vedie k zániku, to vedie ku konfliktnosti, to vedie k zlým vzťahom. A my sme predsa normálni ľudia, ktorí vedia svoj život ohodnotiť, vedia situácie vyhodnotiť. A len treba byť trošku odvážny, treba byť trošku smelý a dať najavo aj tým médiám, že odtiaľ potiaľ my sa dáme informovať, ale ovplyvňovať už sa nedáme, lebo máme svoj vlastný rozum, máme svoj srdiacky rozum, ktorý poslúchame a ktorý nám ukazuje tú správnu cestu. Tak to už boli dnešné vaše posledné slova pre dnešok. Ďakujem, že ste prišli a teším sa na spoluprácu do budúcna. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia. A pekný deň.